Autokemping v Račkovej doline je zakrytý snehovou perinou. Práve toto obdobie je najvhodnejšie na vyťaženie stromov, ktoré sú napadnuté kôrovcom. Takéto stromy by mohli predstavovať pri prevádzke autokempingu určité nebezpečenstvo pre návštevníkov. Po prehliadke areálu odborným pracovníkom Tatranského národného parku bol uskutočnený výrub stromov. Stromy na prvý pohľad vyzerajú ako zdravé, ale skúsené oko odborníka vidí, že podkvorný hmyz už urobil svoje dielo a takýto strom by s príchodom jary vyschol. Zemi ešte stále premrznutá od predchádzajúcich silných mrazov a preto pri manipulácii s vyťaženým drevom sa povrch poškodí minimálne. Ďalším silným argumentom je aj ochrana majetku obce. Pri stále silnejších a častejšie sa opakujúcich výchriciach by oslabené stromy mohli poškodiť zariadenie a vybavenie autokempingu. Máte jeden, dva, to sedem. Máte jeden, dva, to sedem.